Čaute, takže idem predávať ďalší počítač. Tento počítač je celkom výkonný, vďaka SanDisku 128 GB aj vstavenej grafike Intel HD 530, ktorá je ešte aj na dnešnú dobu celkom výkonná a zvládne aj novšie hry, nie najnovšie. K počítaču dostanete aj tento Axagon Fastport 3. Cena celého počítača je 60 €, je úplne absolútne bez závad. Takže si ho ideme zapnúť. Samozrejme, že k počítaču dostanete aj bočné plechy, tento horný plech a aj tento bočný. Ja som to len rozobral, aby ste videli, že jak to vyzerá. No a máte tam 12 GB DDR4 pamäť, čo je slušné. Počítač sa celkom rýchlo zapol, je úplne bez závad. Počítač, čo sa týka grafiky, najvýkonnejšiu hru pod záťažou som skúšal Doom 2016. Doom 2016 rozbehnete na low, nízkych detailoch na FPS okolo tých 60, 70, 80, čo je plynulo hrateľné. Bohužiaľ novšie hry už trhá, záleží od toho, aké majú požiadavky tie hry, ale na najnovšie hry to rozhodne nie je. Je to počítať skôr na staršie hry a do kancelárie. Takže ideme si najprv skontrolovať SSDčko, žiadne vadné sektory. Počítač vďaka tým 12 DDR4 reaguje ozaj rýchlo a dobre, takže tam akože není žiaden problém. Pozrieme si Windows, dáme si informácie, čo sa nám rozbehne pri klasická Windows 10, výkon, procesor, pamäť, disk. Máte tam aj CD-romku, tá samozrejme funguje. Intel HD grafika, tam máte pamäť 1 GB, Intel HD grafik 530. Spustenie. Počítač je svižný a rýchly. Windows 10 Pro 64-bitová. Takto legálna samozrejme. Tu máte ten Procax. Je to len dvojjadro so 4 vláknami, ale tým, že tam máte 14 nanometrovú technológiu, máte tam tie vlákna, tak sa v podstate správa ako výkonom sa vyrovná štvorjadrovému a preto nemá problém ani so 4K videami, čo si pozrieme. Matičná doska, grafika, úložný priestor, všetko v najlepšom porádečku. Počítač je úplne bez závad. Myslím si, že tá cena 60 € za obidve tieto veci, aj ten čítač. Ináč on číta ten Axagon aj SSDčka, aj normálne veľké HDčka. Takže to je tá jeho výhoda. Sieť, tam využívam D-Link, ale samozrejme, že to funguje na kábel. Takže ideme si pozrieť nejaké to 4K video a potom si odprezentujeme hru. Na schvál som vybral onlineovku World of Tanks na nízkych nastaveniach. Tamto FPS bude okolo 70-80, čo je hrateľné. Bohužiaľ VLT je dosť náročné na stredných detailoch, to už nezvláda, už tam máte FPS len 40 a to je málo. Už to není dobre, takže máme si 4K, chvíľku počkáme, kým sa nám to načíta. Dobre, tak sa nám to načítalo. Vidíte opäť 4K. To na celú obrazovku, aby sme si to zaťažili. Nemá problém, plynulo aj dlhšie videá.
počítač netrhá, všetko fičí. Spustíme si teraz ten VLT, aj to 4K video, zapneme to. Takže takto. Teraz sa nám to za chvíľku zobrazí. Máme čas. Dáme, že spracuj. No a môžeme konkrétne pozrieť 3,17 GB. Toto je tá, jak sa to povie, to 4K. Pričom video má 25 minút. Nájdete si ho aj na internete. Ide o takú YouTube modelku. Prehral som to v podplayerovi. Ona predvádza šaty. Je to 4K. Samozrejme dá sa to aj priblížiť, oddialiť. Proste úplne plynulo prehráva 4K videa. Není problém žiaden. Vo Full HD samozrejme. Dobre, čo ešte ďalej? Ideme na to VLT, ideme si pustiť to VLT. Som bol ináč prekvapený, že je ten... aj ten oný to zvláda. Aj ten Doom 2016. Ideme teda na to VLT. Spustiť ako správca. Chvíľku musíme počkať. Ja sa to snažím náhrať do 10 minút, neviem, či mi to vyjde. Máme tam tie nízke detaily. A budete vidieť aj to FPS. On sa nám to spúšťa. Dáme si pauzu. Takže už sa nám to spustilo. Potom si to dáme na full screen. No, Windows máte legálny, len ho nemáte aktivovaný, nič sa nedeje. Takže všetko je v poriadku, len ho si ho treba potom aktivovať. No, tak už sa nám to spustilo, máme tu rovno E75. Dáme si na full tony, na celú obrazovku. A dáme si prvú hru, neviem s čím. Dáme si s kávečkom. No a teraz uvidíte to FPS, pokúsim sa to stihnúť, ešte mám pár minútu a pol. Zvuk ide samozrejme tiež. No takže už sme v hre. Vidíte, že to FPS dokonca niekedy vyšmarí až na 102, 110. Hra ide plynulo proste. Hovorím, tá grafika je dosť silná. Ono sa to nezdá, ale tie hry do roku 2016-2017 záleží od toho, že vlastne aká, no. Možno, že by ste aj iné hry, aj 2018-2020 na tom spustili, len tie potom budú mať nižšie požiadavky, preto ten Doom 2016 ona je dosť náročná. Takže hovorím, to FPS okolo 70-100 dá VLT jak nič. Bez nejakého trhania. Ešte si vystrelíme. Plne bez problémov. Dobre, toť все. Počítač bez závad.